Dobrý deň, milí priatelia. Vítam vás v ďalšom výučbovom videu. Toto bude konkrétne zamerané na to, ako zistíme, respektíve ako vypočítame súradnice priesečníkov grafu funkcie so súradnicovou osou x, respektíve y. My si to vysvetlíme na príklade lineárnej funkcie, lenže tento postup my môžeme využiť v podstate pri každej funkcii, kde vôbec má zmysel tie priesečníky počítať. Áno? Takže, o čo pôjde? Ja tu mám nejaký predpis lineárnej funkcie, áno, ktorá je zadaná v tvare fy sa rovná x minus 2, kde, pripomínam to, x je nezávislá premenná, y je závislá premenná. Odkaz na video ti dávam zase hore do karty, máš ho dole v popise, čo to je závislá, nezávislá premenná, že tá závislá premenná y závisí na tej nezávislej premenej x, čiže tu to x môžem voliť ľubovoľne, y už následne dopočítam. Ja mám tú funkciu zadanú zatiaľ pomocou nejakého takéhoto predpisu, ale my vieme, že následne som z toho schopný spraviť nejaký takýto graf, určiť si nejaké tie súradnice aj do tabulky. Spôsoby zadania funkcií takisto vysvetľujem v tomto videu, ktoré máš v karte, máš ho aj dole v popise. No, poďme už priamo na tú funkciu. Takže, ja by som najskôr samozrejme potreboval nakresliť ten graf. Takže, ja som spomínal, že v rámci tej tabulky najjednoduchšie, čo si tam volíte, tak sú nejaké také pekné čísla, ako je napríklad 0, 1 a tak ďalej. Ale ja tu teraz nezvolím zámerne 0, ale zvolím tam napríklad jednotku a trojku. Za to x, y si dopočítam. Čiže za x, keď dosadím jednotku, 1 minus 2 je minus 1 a keď tam dosadím trojku, 3 minus 2 je zase 1. Znázorním si tie dva body do tej pravouhlej sústavy súradníc, odkaz na pravouhlú sústavu opäť v karte, dole v popise. Je to strašne jednoduché. No, mimochodom, prečo tu mám dva body? Ja som to zase vysvetloval už v nejakom výučbovom videu, že dva body mi stačia na to, aby ja som nakreslil priamku, priamka je grafom tejto lineárnej funkcie. Takže zostáva mi to sem znázorniť a základné pravidlo geometrie, keď máš dva body, tak ich spoj priamkou. Áno, potrebujem dva. Keby som mal jeden, tak je to málo. Čiže ten prvý bod má súradnice 1 minus 1, čiže bol by zhruba tu. A ten druhý má súradnice 3, 1, čiže ten bod by bol niekde zhruba asi tu, by sme ho mohli dať. Že? No, čo s tým? Mám dva body, no tak ich môžem predsa spojiť, nie? Takto nejakou čiarou zhruba takto by mohla akože prechádzať. Áno, nie je to úplne presné, nemám to podľa pravítka. Ale dajme tomu, že takto by mohla tá funkcia vyzerať. Hej, ešte tuto, keby sme to trošku poupravili. No, tak dajme tomu, že to je tá funkcia f. Pozrieme na to. No, môže byť, že? No, takže, graf funkcie máme. My už z tohoto samozrejme sme schopní zistiť priamo aj tie súradnice priesečníkov. Čiže, keby som mal zistiť napríklad nejaké súradnice bodu A, čo je priesečník s tou osou x, tak ja vidím, že je to tento bod, ktorý má súradnice 2, 0. Keby som mal zistiť súradnice priesečníka s osou y, tak zase vidím, že to je nejaký takýto bod, ktorý má súradnice 0 a minus 2. Čiže prvý spôsob. My sme schopní to zistiť z grafu. Áno, tu vidím, že tým grafom je nejaká priamka. Vidím dokonca aj to, že mám tam nejaké konkrétne body, v ktorých pretína súradnicou os x, respektíve os y. Takže z grafu sme to schopní krásne zistiť. No lenže, my predsa nemáme vždy čas na to, aby som si ja zostrojil nejakú tabuľku, potom nejaký graf, následne to vypísal. A naučím ťa ešte jeden taký spôsob, ten je pomocou nejakého jednoduchého výpočtu. Ako budem počítať súradnice priesečníka s osou x? Veľmi jednoducho. Ja v tomto predpise, ktorý tu mám v tej funkcii, tak keď počítam priesečník s osou x, tak si zapamätaj, že za y dosadím v tom predpise číslo 0. Čiže za y dosadím 0 a tú rovnicu jednoducho vyrieším. Čiže ja by som túto rovnicu mal v štýle, že 0 rovná sa x minus 2 a z toho mi samozrejme vyplýva, keď tú dvojku prehodím na ľavú stranu, tak z toho dostávam, že 2 sa rovná x. A toto je x-ová súradnica a za y dosádzam 0, čiže y sa rovná 0. Čiže ten bod má súradnice 2, 0. To je predsa tento bod. Áno, vidíš sám, že to je úplne jednoduché. Ďalej, priesečník s osou y. No, logicky, s osou x, tak za y som dosádzal 0, s osou y, no tak samozrejme, že za x dosadíme 0 a zásledne to zase dopočítam. Čiže za x dosadím 0, tým pádom by som v tom predpise dostal, že y sa rovná 0 minus 2 a z toho mi zase vyplýva, že to y sa rovná minus 2. Áno, a zase x-ová je 0, y-ová je minus 2.
A to je zase predsa tento bod B, ktorý má súradnice 0 minus 2. Čiže veľmi jednoduchý spôsob, keď počítam súradnice priesečníkov s osou x, respektíve s y, tak keď počítam s x, tak za to opačné písmenko dosádzam 0, čiže v našom prípade za y. A keď počítam priesečník, respektíve súradnice priesečníka s osou y, no tak zase za to opačné písmeno, čiže za x dosadím v tom predpise 0 a následne to dopočítam. Samozrejme, nie vždy existujú tie priesečníky. Áno, nie vždy existujú. Môže sa ti stať dokonca aj, že tých priesečníkov je viac. Áno, keby sme tú čiaru mali nejakú takú akože lomenú, prípadne by sme tam mali nejakú inú funkciu, goniometrickú a tak ďalej. Hej, prípadne nejaký špeciálny typ tejto lineárnej funkcie, že by grafom nebola priamka, ale bola by to polopriamka, prípadne nejaká úsečka, ktorá by napríklad bola iba takto, áno, tak sa ti môže stať, že tie priesečníky vôbec neexistujú. Toto je všeobecný spôsob, pomocou ktorého tie priesečníky sme schopní zistiť, následne to musíme prispôsobiť tej jednotlivej úlohe, áno. Tu vidíme, že existujú. Samozrejme, dá sa to z grafu, výpočet si myslím, že je jednoduchší, len si tam daj pozor, že vždy dosádzaš 0 za to opačné písmenko, áno, čiže keď hľadám priesečníky s x, tak za y dosadím 0. Verím, že ťa video opäť zaujalo, že si sa niečo nové naučil. Pokiaľ sa ti video páčilo, je pre teba prínosné, oceň ho prosím lajkom. Nezabudni, dole máš konkrétny link na odber YouTube kanálu Matikár. No a ja sa na vás zase budem tešiť v ďalších videách. Majte sa zatiaľ pekne. Ahoj študenti.